Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa, dneska pokračujeme v tejto známej hre, že Laura. Áno, a dneska som tu už aj ja. Vidíte, ako je rýchla, ja som pomaly, bez tak si kupovala niečo za Robuxy, že? Hejtíte ju do komentára. Nie, hejte Samuela do komentára. Ale vidíte, že ja som proste bol, že tá balerina kapučina nevedela, na koho má ísť. No super, toto teraz mi pekne vyšlo. Mohol tam byť tung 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 sahura. Super, nevadí. To pozná tung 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 sahura. Ja som písala do, počkajte, keď budeš mať 1000, level 120. No tak to nebudem si teraz dávať rebirth. Rovno, že Laura To nemám ani ja 120. Je. 120 je levelov. No tak to nemám ani ja, mám iba 51. Ja mám iba 7, lebo ja som si vždy rebirthovala. Lebo to ste vy samozrejme ľudia videli, lebo som tu natáčal. Ale prečo... to je jedno. No a dneska sme zase spolu. Áno. Takže nejakú takú. Dajte odber a like, lebo ani zabudnite ma sledovať aj na TikToku. Kamoši, je to takáto isté na Už nás. je tam premenovaný Samuel? Áno, kamoši, už to je. To nejak proste blbo Google. Nie. Dobre, Aj na tom dneska natočíme nejaké videa. Pardon. Na tom TikToku aj dneska natočíme nejaké videjka. 9, level 9. Ešte budeme musieť na tom používateľské. Dobre. Spadni. Dobre. A používateľské meno ti nešlo zmeniť? Nešlo, to mám ako tady. Na YouTube. Aha, dobré. Tak môžete si tam dať to, čo má tady Samuel. 10 výher si zoberiem. Budeme 20 výher. A za tie výhry si čo môžeme? Ja mám iba tak málo. výher. Ja mám iba tak málo výhier, prosím. Ja som čakala, že mám. Ja idem na svoj checkpoint, Ty ktorý máš som koľko skúpil. výher? Počkajte, 106. Ja mám iba 17 zatiaľ, ale 160. ja si idem urobiť, ako som to spravil, teleport. Mám 17. Dobre, nevadí, ja si idem šetriť. Budeme behať tady, teraz nejak. Nie, ideme na chvíľku na bežecký pás, lebo to budeme potrebovať. Koľko ti to dáva za sekundu? 55. Nie, iba 8. Ale nevadí, furt je to lepšie ako nič. Jo. Škoda. Som si kúpil niečo za Robuxy, ale to by mi nepomohlo, keď nemám ani jeden. Laura má Robuxy, že? Ale... No a keby ste ju teraz videli, my sme išli k sebe a videla som, ako spadla. To by ste, keby ste to videli, to by ste sa nasmiali. Takže nezabudnite niečo napísať aj do komentára. Na TikToku sa nám komentáre ako si rozjeli. No. A inak na TikToku ľudia máte aj odhalenie tam, ako vyzerá Samuel. No, možno to vymažem, lebo je to kravina. Ale ľudia už tam Možno. sú komentáre. Na tom prvom videu je komentár blázon, ale pekné a vtipné video. Ten koniec mega. A na tom druhom bolo no ja som si reálne myslela, že skočíš. Dobre, máme 15. level, takže môžeme ísť. Ja si myslím, že už mám 5000 rýchlosti skoro. Takže ešte to doberieme do tých 5000 a potom pôjdeme. Myslím, že už Laura dám stage 4? Ja neviem. Stage, ja neviem, toto je stage 4, je tá ďalšia. Ten parkour, vieš? Aký parkour? To je stage, počkaj. Ja to tak, Mám level 16. ja tento parkour. Áno. Dvaj, Laura, to nemusím ani preskakovať. Balerina kapučina, už je strašne pomalá. A ja rýchlik. Som rýchlik. Dobre. Dobre. Laura to úplne prebehla, ale ja teraz skúsim to risknúť. Dobre. Risk je zisk. Presne, ako sa hovorí, že proste risk je zisk. Takže získávame informácie o zisku. Dobre. Teraz prosím nepokašľať. Yes. Myslíš, že dám toto? Čo je? Čo sa tu robí? Aha. Kde si Samuel? Nevadí. Respektíve, kde si Samuel na začiatku. Ideme, ja učkám. Ľudia, určite nám napíšte do komentárov, keď ste sa v nejakej hry videli, že napríklad, že sme hrali nejaký úplne random server a že môžete nám napísať do komentárov, že ste sa napríklad videli. Nás, akože. No áno. Že ste sa v tomto videu nejako videli, že toto je Roblox postavička. No. Naša. Akože. Aj vaša, aj naša. Áno. To možno sa ešte nikomu nestalo. Prečo? Tak
tak ešte raz to pôjdeme skúsiť. Dúfam, že sa mi to podarí. Už mám level 19. Ja utekám. A ja. Takže ľudia, ja si myslím, že pre dnešné videjko by to mohlo byť všetko. Dúfam, že ste si videjko užili. Tak ahoj! Ahoj.